No je 1. december 2017 a ako každý rok aj tento máme väčší rek v Artine, metrový. Dneska je to trošku inak. Tuto sú žrádlo. Niekedy žrádlo bývalo hentam. Máme stále trošku inak usporiadané. To som ja. Obrázky. Bude barman. Ja ešte filmujem, pokiaľ je oné, pokiaľ to je ešte pokiaľ je porušené. Pán Doci, ako vždy. Čapuje sa, nie, tu teraz momentálne. Predtým bývalo tiež tam. Potečky, všelijaké. Všaké títo také známe osobnosti sem chodili, chodia. Kde sme? Minulého roku boli tu na. A teraz je to úplne inak, bolo podobené. No. Tu je Candrval. Roli. Flast. Flast, áno. Flast. Sú to veľké archívne veci ešte. Roku pána. Archívne veci z roku pána. Jelcín, bože, tá pamatá ešte aj oného, Kriste Pane. Táto Jelcínka pamatá aj svatého oného. Áno. Nože. Dobre. To je ešte 2006. To je taký liker, no. Tak vlastne vodka uchytená, no. Zeberiem aj toto pre istotu. Teraz tu je. Tu bude jazdiť na platniach. Keď si jazdiť na platniach, býval tu. Je to trošku inak zorganizované. Ja vlastne zoberiem. Čo zoberieme? Pri menžení. A zoberiem si toto. Pačičky. Ramonko, čo budeš piť? No, ale však uvidím potom neskôrši. No, okoštujem. A ja? Okoštujem. Som ho nepil asi 22 rokov. Čo? Baileys. Vážne? Á, tam je značka. No dobre, na čatek by to aj stačilo. Za to som ešte normálny. Tešíme na Thunderball. Pa.